NASA. Exoatmosféra je ťažovým bodom eterickej a euforickej reality a surreality. Božia častica Higgsov bozon nám otvára portály do druhej dimenzie, ale keď je vesmír vibrácia, hmota, energia je ťažovým bodom skutočnosti. NASA vytvorila plán, že vyšle rakety ze sondy a naruší atmosféru a populáciu seba destrukciou zničí. Trezore ležal staroveký papier, zdrab papiera. Začne napísať zmluvu, vy ste majiteľ sveta a svet bude vo vašom osobnom vlastníctve a môžete vyberať dane od celej populácie, keby ste bola najvyššia moc. Invázia na Marse, svet budúcnosti. Vesmíru letelo UFO, išla z neho veľká žiara a osvítila celú planetu Zem. Zatiaľ v Bielom dome Washington DC prebiehal prísne utajené rokovanie, stretli sa na ňo všetci prezidenti sveta a celý ovládnuť svet. Práve na počiatku bola myseľ, Božia eterická myseľ a tá je uzaknutá Pandorinej skrinke, stále zmyslom našej existencie. Tá skrinka je na cintoríne, upíry ju struhle stráža a Bože oko stráža strážci vesmíru. Existuje jeden svetonázor, najvyšší kolektívne vedomie, cez ktorý sa nám zobrazuje svet v obrazoch. Ale uhol pohľadu na vesmír a existenciu najvyššiu stupeň osvietenia v Božím absolútnom nie len na ľudí je len 7 miliard, ale existuje jedna najvyšší bod celého vesmíru. Zdravím vás, Saška.